Zdravíme všetkých na Slovensku. Dobrý deň, akademický zbor. Čaute spolužiaci. Ja som Karolina. A ja som Peter. A v nasledujúcich minútach nás zaručene neuvidíte spievať. A ani tancovať. Ani tancovať. Dôvod, prečo nás tu v tejto zväčšenej elektronickej podobe máte, je, že sa práve nachádzame v USA v Minnesote v rámci študijného pobytu. Minneapolis. Presne tak. Minneapolis je mesto, v ktorom momentálne jeden semester študujeme na Globe University. A okrem školy sme tu zažili už aj kopec srandy. Sme tu už takmer 3 týždne a všetko, čo sme zažili, videli a spoznali, môžete vidieť prostredníctvom tejto video nahrávky. A Karolina chytala ľudský mozog. Fúj. Bolo to zaujímavé. Bývame tu v hosťovských rodinách, ktoré sú k nám veľmi milé. Dajú nám vždy kopec jedla, zoberú nás na výlety a robia s nami čokoľvek, čo chceme. Dokonca sme s nimi zažili práve vďaky zdanie práve americké z morkou a všetkým, čo k tomu patrí. Ďalej... Morka. Presne tak. Ďalej sme teda hlavne študenti a v rámci Globe University navštevujeme množstvo kampusov, rôzne kurzy. Máme tu jednu pravidelnú hodinu alebo jeden pravidelný kurz tímovú prácu. A okrem Minnesota pravidelne navštevujeme aj Wisconsin. Áno, Wisconsin je miesto, kde sme boli pri známych veľkých jazerách. Navštívili sme Lake Superior, ktoré je jedno z najväčších a bolo veľmi pekné. Tešil som sa na kopce, že vraj budú veľké a bolo to len kopa hliny na kope. Ďalej je tu zaujímavé, ako sú ľudia otužili. Chodia tu všetci ako holotrty. This we cannot do. It's not a good word. Is he going to tell me what he said? I cannot translate it. It's like... Hneď ako sme prišli, sa Peťovi podarilo oslaviť svoje narodeniny. Zase som o rok starší a šialení amici mi spievali 10-krát Happy Birthday. No, you don't have to sing it. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Peter. Happy birthday to you. This is your birthday song. It is very long. Hey, make a wish. Okay, I got it. No spit. Yeah. I know. Okay. You won't. Yeah. All right. Okrem narodenín sme tu zažili ešte kopu srandy. Boli sme viackrát vonku s mnohými učiteľmi a boli sme na viacerých výstavách. Zaujímavá bola výstava tela, kde sme videli skutočné ľudské tela a dotkli sme sa ľudského mozgu. A tiež sme, neviem čo, boli v podmorskom svete. A svete. kde môžete vidieť, že boli všelijaké žraloky, Raje, Nemo a Dory a všetci, ktorí poznáte tento Nemo a film. Dory. A áno, Karolina bola strašne happy z Dory. Neviem vôbec, kto to je. Moja obľúbená filmová postavička. To je ryba. Mám ju rada. Vec, ktorú musíte zažiť, keď prídete do Minnesoty, je nejaký športový zápas, či už basketbal, futbal, americký futbal alebo baseball a hlavne teda hokej, čo je národný šport Minnesoty. A ty si teda bol na zápase hokeja? Áno, ja som teda bol na zápase. A to môžete tiež vidieť vo videu. A viete si predstaviť, ako si to asi užíval. Ja som si to užíval. No, tak potom dobre. It was fun. Minnesota je známa svojimi strašnými zimami. Je tu strašná zima, neznášam zimu. Ani ja ju nemám rada. Tak nám prosím vás držte palce, nech to tu ešte tie zvyšné 3 týždne prežijeme a neumrzneme. Dúfam, že nezomrem. What's wrong with you guys? It's not even cold here. Crazy Americans. Vidíte? Oni takto chodia v zime. Okay, cut. Thank you guys, good job. Môžeme ísť nakupovať, nie?
Jasné, len sa musím dostať z tejto strašnej bundy.